Kapitola 18. Keď to Ježiš povedal, vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Kedron, kde bola záhrada. Vošiel do nej on i jeho učeníci. O tom mieste však vedel aj Judáš, jeho zradca, lebo Ježiš sa tam často schádzal so svojimi učeníkmi. Tu vzal Judáš so sebou oddiel vojakov, aj sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel ta s fakľami, lampášmi a zbraňami. A to Ježiš, keďže vedel o všetkom, čo malo prísť na neho, podišiel a opýtal sa ich. Koho hľadáte? Ježiša, toho Nazareckého. A Judáš, jeho zradca, bol s nimi. On im riekol. Ja som. Len čo im Ježiš povedal, ja som, cúvli a padli na zem. Znovu sa ich teda opýtal. Koho hľadáte? Ježiša, toho Nazareckého. Povedal som vám, ja som. Ak teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Aby sa naplnilo slovo, ktoré povedal, nedopustil som, aby sa stratil čo len jeden z tých, ktorých si mi dal. Vtedy Šimon Peter, ktorý mal meč, vytasil ho, sekol ním veľkňazovho sluhu a odtiaľ mu pravé ucho. Ten sluha sa volal Malchos, ale Ježiš riekol Petrovi. Schovaj meč do pošvy, nemá ma zda vypiť kalich, ktorý mi dal otec. Oddiel vojakov s veliteľom a sluhovia Židov chytili Ježiša, zviazali ho a odviedli najprv k Annášovi. Bol totiž testom Kajfáša, ktorý bol v tom roku veľkňazom. A práve Kajfáš poradil Židom, že bude osožné, keď jeden človek zomrie za ľud. Šimon Peter spolu s ďalším učeníkom nasledoval Ježiša. Ten učeník bol známy veľkňazovi a vošiel s Ježišom do veľkňazovho nádvoria. Peter však stál vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, ktorý sa poznal s veľkňazom, vyšiel, prehovoril s vrátničkou a voviedol Petra. Tu povedala slúžka vrátnička Petrovi. Nie si aj ty jeden z učeníkov toho človeka? Peter odvetil. Nie som. Stáli tam aj sluhovia a pomocníci, ktorí si nakládli oheň, lebo bola zima a zohrievali sa. Bol tam s nimi aj Peter a zohrieval sa. Veľkňaz sa vypytoval Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal. Ja som svetu hovoril verejne. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci Židia, a nič som nehovoril tajne. Prečo sa teda spýtuješ mňa? Opýtaj sa tých, čo počúvali, čo som im hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Keď to povedal, jeden z pomocníkov, ktorý tam stál, udrel Ježiša po tvári a povedal: Tak to odpovedáš veľkňazovi. Ježiš mu odvetil. Ak som zle povedal, vydaj svedectvo o zlom. Ale ak dobre, prečo ma biješ? Na toho poslal Annáš zviazaného k veľkňazovi Kajfášovi.
Šimon Peter stál a zohrieval sa. Opýtali sa ho: Nie si aj ty jeden z jeho učeníkov? On zaprel a povedal: Nie som. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odtiaľ ucho, povedal: Vari, som ťa nevidel s ním v záhrade? Peter však znova zaprel. A hneď na to zaspieval kohút. Od Kajfáša odviedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo včas ráno. Oni však nevošli do vládnej budovy, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Pilát teda vyšiel von k ním a opýtal sa: Akú žalobu predkladáte proti tomuto človeku? Odpovedali mu: Keby nebol zločincom, nevydávali by sme ti ho. Pilát im odvetil: Vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. My nemáme právo nikoho usmrtiť. Aby sa naplnilo Ježišovo slovo, ktorým naznačil, akou smrťou má zomrieť. Pilát teda opäť vošiel do vládnej budovy, predvolal si Ježiša a opýtal sa ho: Ty si kráľ Židov? Hovoríš to sám od seba, alebo ti to o mne povedali iní? Vari, som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali. Čo si vykonal? Ježiš odpovedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa za mňa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Na tomu Pilát povedal: Tak prečo si kráľ? Ty hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počuje môj hlas. Pilát mu vraví: Čo je pravda? Ako to povedal, vyšiel opäť k Židom a vyhlásil pred nimi: Ja na ňom nenachádzam nijakú vinu. Je však u vás zvykom, že vám na Veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil toho židovského kráľa? Na to znovu skríkli: Nie toho, ale Barabáša! Barabáš bol však zbojník. Kapitola 19. Na to vzal Pilát Ježiša a dal ho zbičovať. Vojaci uprietli strnia korunu a položili ju Ježišovi na hlavu. Obliekli ho do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili: Nech žije kráľ Židov! A bili ho po tvári. Potom Pilát znovu vyšiel a povedal im: Pozrite, vediem vám ho von, aby ste spoznali, že na ňom nenachádzam nijakú vinu. Tu vyšiel Ježiš von s trňovou korunou a v purpurovom plášti.
Pilát im riekol: Hľa človek! Len čo ho veľkňazi a sluhovia zazreli, kričali: Ukrižuj ho! Ukrižuj! Pilát im povedal: Vezmite si ho a vy ho ukrižujte, lebo ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali: My máme zákon a podľa toho zákona musí zomrieť, lebo sa robil synom Božím. To Pilát počul, ešte viac sa vystrašil. Znovu vošiel do vládnej budovy a vraví Ježišovi: Odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát mu riekol: Ty sa so mnou nezhováraš? Neuvedomuješ si, že mám moc prepustiť ťa a mám moc aj ukrižovať ťa? Ježiš mu odvetil: Nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora. Preto ten, kto ma vydal tebe, má väčší hriech. Od tej chvíle sa Pilát snažil prepustiť ho, ale Židia kričali: Ak tohto prepustíš, nie si cisárov priateľ. Lebo každý, kto sa robí kráľom, protiví sa cisárovi. Keď teda Pilát počul tieto slová, vyviedol Ježiša von, posadil sa na súdnu stolicu na miesto menované Litostrotos, po hebrejsky Gabata. Bol prípravný deň pred Veľkou nocou a bolo okolo 6. hodiny. Tu prehovoril k Židom: Hľa, váš kráľ! Na to oni začali kričať: Preč s ním! Preč s ním! Ukrižuj ho! Pilát im povedal: Vášho kráľa mám ukrižovať? Nemáme kráľa, iba cisára. Tak im ho teda vydal, aby ho ukrižovali. Ah.
Prevzali teda Ježiša. Niesol si kríž a šiel na miesto nazývané Lebka, po hebrejsky Golgota. Golgota. Tam ho ukrižovali a spolu s ním aj iných dvoch z jednej i z druhej strany a Ježiša uprostred. Pilát napísal aj nápis a dal ho vyvesiť na kríž. Bolo tam napísané Ježiš Nazarecký, kráľ Židov. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta. Bol napísaný po hebrejsky, po latinsky a po grécky. Židovskí veľkňazi hovorili Pilátovi: Nepíš kráľ Židov, ale on povedal, som kráľ Židov. Pilát však odvetil: Čo som napísal, napísal som. Keď vojaci ukrižovali Ježiša, vzali jeho vrchné rúcho a rozdelili ho na štyri časti, každému vojakovi jednu. Vzali aj jeho spodný odev, ktorý však bol nezošívaný, ale odhora nadol v celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali: Netrhajme ho, ale žrebujme oň, či bude. Tým sa naplnilo písmo: Rozdelili si moje rúcho a o môj odev hodili žreb. A vojaci to tak aj urobili. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleofášová a Mária Magdalena. Keď Ježiš zbadal matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa, tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa, tvoja matka. A od tej hodiny ju vzal ten učeník k sebe. Potom, keďže Ježiš vedel, že je už všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo: Žij s ním. Bola tam nádoba plná octu. Nastokli teda špongiu, nasiaknutú octom na izopovú palicu, a podali mu ju k ústam. Keď však Ježiš okúsil ocot, riekol: Je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby dal ukrižovaným polámať hnáty a sňať ich. Aby ich telá nezostali na kríži cez sobotu. Lebo tá sobota bola veľkým dňom. Prišli teda vojaci a polámali nohy prvému i druhému, čo boli s ním ukrižovaní. Keď však prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, nelámali mu nohy. Ale jeden z vojakov mu prebodol kopijou bok
odkiaľ hneď vyšla krv a voda. Ten, čo to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy verili. Stalo sa to preto, aby sa splnilo písmo: jeho koz nebude zlámaná. A zase inde písmo hovorí: uvidia, koho prebodli. Potom Jozef z Arimatie, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným zo strachu pred Židmi, požiadal Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. Pilát dovolil. Šiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo prvý raz navštívil Ježiša v noci a priniesol asi 100 funtov mirhy zmiešanej z aloe. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho aj s vonnými masťami do plachiet, ako je u Židov zvykom pochovávať. Na mieste, kde ho ukrižovali, bola záhrada. A v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikto nikdy neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol prípravný deň Židov a hrob bol blízko. Kapitola 20. V prvý deň týždňa, včas ráno, keď bola ešte tma, prišla k hrobu Mária Magdaléna a videla, že kameň je od hrobu odvalený. Bežala teda a prišla k Šimonovi Petrovi a k tomu druhému učeníkovi, ktorého mal Ježiš rád, a povedala im: vzali Pána z hrobu a nevieme, kam ho položili. Peter a ten druhý učeník šli k hrobu. Bežali obaja spolu, ibaže druhý učeník bežal rýchlejší ako Peter, takže prišiel k hrobu prvý. Keď sa nahol, videl tam ležať plachty, ale dnu nevošiel. V zápäti za ním prišiel aj Šimon Peter. Vošiel do hrobu a videl ležať plachty aj šatku, ktorú mal Ježiš na hlave. Tá však neležala medzi plachtami, ale zvinutá osobitne na inom mieste. Vtedy vošiel aj ten druhý učeník, ktorý prišiel k hrobu prvý. Videl a uveril. Ešte totiž nerozumeli písmu, že má vstať z mŕtvych. Potom sa učeníci vrátili domov. Mária však stála vonku pri hrobe a plakala. Ako tak plakala, nahla sa do hrobu a videla dvoch anielov v bielom sedieť tam, kde predtým ležalo Ježišovo telo. Jedného pri hlave, druhého pri nohách. Tí jej povedali: žena, čo plačeš? Odpovedala im: vzali môjho Pána a neviem, kam ho položili. Keď to povedala, obrátila sa a videla tam stáť Ježiša. Ale nevedela, že je to Ježiš. Ježiš sa jej opýtal: žena, čo plačeš, koho hľadáš? Ona sa nazdala, že je to záhradník, a povedala mu: Pane, ak si ho ty odniesol, povedz, kam si ho položil, a ja si ho vezmem. Ježiš ju oslovil: Mária. Ona sa obrátila a povedala mu po hebrejsky: Rabúni, čo znamená učiteľ. Ježiš jej riekol: nezdržuj ma, lebo som ešte nevystúpil k Otcovi. Ale choď k mojim bratom a povedz im,
Vystupujem k svojmu otcovi a k vášmu otcovi, k svojmu Bohu a k vášmu Bohu. Mária Magdaléna šla a zvestovala učeníkom, že videla Pána a že jej toto povedal. V ten istý prvý deň týždňa večer, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi za zavretými dverami, prišiel Ježiš, postavil sa do prostriedku a riekol im: Pokoj vám. Keď to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. Ježiš im znova riekol: Pokoj vám. Ako mňa poslal Otec, i ja posielam vás. A keď to povedal, dýchol na nich a povedal im: Príjmite Ducha Svätého. Tým, ktorým odpustíte hriechy, sú im odpustené. Tým, ktorým zadržíte, sú zadržané. Tomáš, jeden z 12, nazývaný Didymos, nebol s nimi, keď prišiel Ježiš. Ostatní učeníci mu teda povedali: Videli sme Pána. Ale on im odpovedal: Pokiaľ neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch, ak nevložím prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. Po 8 dňoch boli učeníci zase vnútri a Tomáš bol s nimi. Hoci dvere boli zavreté, Ježiš prišiel, postavil sa do prostriedku a riekol: Pokoj vám. Potom povedal Tomášovi: Daj si sem prst a pozri si moje ruky. Daj sem ruku a vlož ju do môjho boku. A nebuď neveriaci, ale veriaci. Tomáš mu odpovedal: Pán môj a Boh môj. Ježiš mu povedal: Uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho ďalších znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. Ale tieto sú zapísané preto, aby ste verili, že Ježiš je Kristus, Boží syn, a aby ste veriac mali život v jeho mene. Kapitola 21. Potom sa Ježiš znovu ukázal učeníkom, a to pri Tiberiackom mori. Zjavil sa takto. Boli tam pospolu Šimon Peter, Tomáš nazývaný Dvojča, Natanael z Kány Galilejskej, Zebedejovi synovia a dvaja ďalší z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal: Idem loviť ryby. Povedali mu: Aj my ideme s tebou. Vybrali sa a vstúpili na loď, avšak v tú noc nič nechytili. Keď už bolo včas ráno, Ježiš stál na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Ježiš im povedal: Dietky, nemáte niečo za jesť? Nie. Na to im povedal: Spustite sieť napravo od lode a nájdete. So
Spustili teda a už ju nevládali ani vytiahnuť pre množstvo rýb. Učeník, ktorého mal Ježiš rád, povedal Petrovi: To je pán. Keď Šimon Peter počul, že je to pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý, a hodil sa do mora. Ostatní učeníci prišli na loďke, lebo neboli ďaleko od zeme, len asi na 200 lakťov, a ťahali za sebou sieť s rybami. Keď vystúpili na breh, videli rozloženú pahrebu a na nej položenú rybu a chlieb. Ježiš im povedal: Doneste z rýb, ktoré ste teraz chytili. Šimon Peter teda vstúpil na loď a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb. Bolo ich 153. A hoci ich bolo toľko, sieť sa nepotrhala. Ježiš im povedal: Poďte sa najesť. Ale ani jeden z učeníkov sa neodvážil opýtať sa ho: Kto si ty? Lebo všetci vedeli, že je to pán. Ježiš pristúpil, vzal chlieb a podával im. Podobne aj rybu. To sa Ježiš už tretí raz zjavil učeníkom potom, ako vstal z mŕtvych. Keď sa najedli, opýtal sa Ježiš Šimona Petra: Šimon, syn Jánov, miluješ ma väčšmi ako týto? Odpovedal mu: Áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu riekol: Pas moje baránky. Opýtal sa ho znovu po druhý raz: Šimon, syn Jánov, miluješ ma? A on odvetil: Áno, pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal: Pas moje ovečky. Spýtal sa ho aj tretí raz: Šimon, syn Jánov, máš ma rád? Peter sa zarmútil, že sa ho tretí raz spýtal: Máš ma rád? A odpovedal mu: Pane, ty vieš všetko. Ty dobre vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal: Pas moje ovečky. Amen. Amen, hovorím ti, kým si bol mladší, opasoval si sa sám a chodil si, kde si chcel. Ale keď zostarneš, vystrieš ruky a iný ťa opáše a povedie, kam nechceš. To povedal, aby naznačil, akou smrťou oslávi Boha. Keď to povedal, vyzval ho: Nasleduj ma. Peter sa obzrel a zbadal, že za ním ide učeník, ktorého si Ježiš obľúbil a ktorý sa pri večeri naklonil k jeho hrudi a opýtal sa: Pane, kto je ten, čo ťa zrádza? Keď Peter uvidel tohto učeníka, povedal Ježišovi: Pane, a čo bude s týmto? Ježiš mu odvetil: Ak ho chcem ponechať, kým neprídem, čo ťa do toho? Ty ma nasleduj. A tak sa medzi bratmi rozchýrilo, že ten učeník nezomrie. Ježiš mu však nepovedal, že nezomrie, ale: Ak ho chcem ponechať, kým neprídem, čo ťa do toho? Je to ten učeník, ktorý vydáva svedectvo o týchto veciach a ktorý ich zapísal. A vieme, že jeho svedectvo je pravdivé. Ale je ešte veľa iného, čo Ježiš vykonal. Keby sa to všetko malo dopodrobna spísať, myslím, že by ani svet nemal dosť miesta na knihy, ktoré by sa dali napísať.